Bratia Šťastní tu hrali, dá sa povedať, dve sezóny, potom odišli do zahraničia. Áno, a môžem len toľko povedať, že moc toho tu neodohrali, ale títo odohrali tu celý svoj život. A celý svoj život tu odohrali, bolo fur vypredané, bolo fur 11 500 divákov. Čau, počúva, kedy sa chodí? Ty máš na desiatu? No, ja končím. Áno, ja idem. Čiže vôbec nechcete? Ne, ja nemám s tým absolútne nič. Ja som s tým človekom skončil. Počúvajte, keď tam stojíš a máš si štyroch siedmi slávy a niekto povie, že za mojich časí nevedia hrať hokej, tak je to trošku silné kafe. Však on sa nehal zvesiť. Prečo? Jeho brat. To sa od jeho pýtajte. Čo sa mňa pýtate? Ja som z toho mimo hry. Ja teda mám to je ešte moje góly, aby ste vedeli. Moje góly, ktoré som strelil za národné mužstvo, nikto ešte neprekonal a v histórii nikto neprekonal. 80... Nie, teba 20. Ja mám 82 gólov za národné mužstvo. Nech žijú komunisti a eštebáci. To na koho si myslel? Súdruh. To na mňa si myslel? Súdruh. To si trošku mimo, chlapče. Ale veľmi mimo. Eštebáci boli iní. Golonku si tam nevidel. Všetci vieme svoje. No však aj ty. Všetci vieme svoje. Aj ty. To by sme mali o tom vyprávať ešte. A kamarát Jurko, ako sa má? Čo? Kamarát Jurko. To je kto? Spolupodnikateľ. Jurko? Ja. Ja také meno som v živote nepočul. Ona si myslí Janošika. Čože? Čože? Že asi myslí Širokého. To mňa Jurko. Nezajíma, pán Široký. Tak veľa Jurajov tu není. Mňa do žiadneho mužstva nemenoval Široký, ani s ním nekomunikujem, takže mne je to jedno. Jediný, ktorý Kúžela a Golovka neboli v tomto zúčastnení, môj zlatý. Jediný. Tam majú, nech si prečítajú noviny, kto sú eštebáci. Pre mňa s týmto človekom skončila debata. Odišiel. Víte, mohol prísť na ľad. A mne je čudné, že sa takíto veľkí hokejisti spolu nerozprávajú. Pán Golonka predtým, než odišiel, mi povedal, že sa diví, že protestujete proti pánovi Širokému, keď ste vy boli veľkí kamaráti. Že vraj ste boli veľkí kamaráti. Ja som bol veľký kamarát, ja som bol generálny manažer štátnej reprezentácie A mužstva. A podo mnou tá reprezentácia mala výsledky. Pokiaľ som tam ja bol 6 rokov, tak sme vyhrali zlato, striebro, bronz. Keď som odchádzal posledný rok, keď povedali, že reprezentácia potrebuje zmenu, Peter Šťastný musí odísť, tak sme odchádzali ako tretie najsilnejšie mužstvo sveta v dlhoročných štvoročných tabulkách. Peter svojimi vyjadreniami preukázal elementárnu neznalosť fungovania slovenského hokeja. Ako on môže vedieť, čo táto reprezentácia potrebuje? Petrovi Šťastnému, ktorý bol dovtedy generálnym manažérom hokejového zväzu, nepredĺžili zmluvu. Vtedy začal otvorene kritizovať prezidenta zväzu Juraja Širokého. Ja dostávam teraz nenormálne množstvo informácií, kto je ten človek. Teraz prepojenia má na pána prezidenta Gašparoviča, má prepojenia na stranu Smer, fungoval vo vysokých štruktúrach štátnej bezpečnosti. Môžete nám odpovedať, či ste spolupracovali s Eštebe alebo nie? Nie. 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 Nie, to je problém, presne. Tento štadión proste je typickou proste značkou Juraja Širokého. Tak ako ukradol ľudí z Harvardov, tak ako stáva autostrády, tak tento štadión proste je jeden veľmi dobre vymyslený plán, ako ukradnúť občanov a danovníkov Slovenska. Kto je to? Pozor, tu ide o život. Pozor, pozor. To ja mám vážne obavy, že takýto... Nepotrebujete nejakú túto, nejaké nafukovačky, aby ste sa nezabili? Ahoj. Kotník raz, dva zlomený, keď je slabo zatiahnuté. Mám, pozor si. Tak ako vidíte, zavítal medzi nás aj pán Široký. Niekto hraje, alebo je?
Ona si tak viedol zväz aj tu na všetko, asi jak sa tento pán korčiluje. Proste, u nás není záujem vyšetriť tie veci, lebo treba ísť po tokoch peňazí, všetko sa dá zistiť. Lenže tak, ako v minulosti odchádzali obrovské peniaze cez Cyprus a cez rôzne iné daňové raje, nikto nikdy nehľadal prečo, ako. Pretože prečo by hľadali? Keď prokuratúra je nefunkčná, justícia je nefunkčná, proste úradníci z vlády a z rôznych ďalších štátnych aparátov dávajú súhlas ku všetkému, pretože každý na to má nejaký záujem a nejakým spôsobom takto Slovensko funguje pod vplyvom ľudí, proste, ktorí tu dominovali, drancovali, rabovali a devastovali Slovensko proste morálne a ekonomicky ešte do roku 89. A dnes tí ľudia sa majú o mnoho lepšie, ako sa mali vtedy.